Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Zviera. Moriak je pavúka. Tento moriak, to je zaujímavý názov, v angličtine je Turecko a moriak je to isté. V turečtine, ako vidíme, hindi, čo je aj hind. Hinduičtina, čo je jazyk v Indii. Brazílci hovoria moriakovi Peru, čo je tiež krajina. V arabčine sa to volá preklade Rím. Neviem, čím si to ten moriak zaslúžil. Toto je nejaký pavúk. Alebo to je pavúk. Pavúk. Örümce. Fare ekmek yer. Myš. Fare. Je chleba. Ekmek. Yer. Tam by mi pasoval skôr peynir, sír. Myš a slon. Nejaká myš. Fare. A. Ve. Nejaký slon. Fil. Aslan et yer. Lev. Aslan. Je meso. Meso je. Yer. Moriak je pavúka. Örümceği. Yer. Medveď je myš. Medveď je, tuším, aj. Alebo podobné krátke slovo. Tu myš. Takže musíme pridať tú spojovaciu hlásku je a koncovku je. Uvidím, či mám dobre toho medveďa. Mám.